Ahoj mamina! Vieš o tom, že tvoja materská dovolenka nemusí byť o neustálom pobehovaní k domácnosti v teplákoch, prebaľovaní, žehlení a praní? Takisto sa už nemusíš báť, či vyžiješ z materského alebo rodičovského príspevku do ďalšieho mesiaca. Mám totiž pre teba skvelú vec. Od teraz môžeš začať zarábať na tom, čo ťa skutočne baví. Máš nejakú činnosť, ktorú proste miluješ? Je to napríklad pečenie koláčikov, rada kreslíš, maluješ, venuješ sa ručnej práci, cvičíš, pomáhaš alebo učíš. Odteraz môžeš na tejto činnosti začať naplno zarábať. Pretože som vymyslela a zorganizovala projekt, ktorý sa volá Čo dokáže mama. Do tohto projektu sa pridalo za 10 mesiacov viac ako 6 000 mamičiek, ktoré spoločne uverejnili a odprezentovali už viac ako 15 000 výrobkov a služieb. Je to úžasné, je to skutočne nádherný pocit. Dnes však prichádzam s novou víziou. Chcem, aby sme sa my, mamičky, navzájom stretávali, aby sme sa inšpirovali, aby sme videli svoje výrobky a vyskúšali svoje služby osobne. A preto prichádzam s víziou a organizovaním tzv. Mamatrhov. Miest, kde sa my navzájom stretneme, naše detičky sa zabavia a nájdeme si spoločne našich prvých zákazníkov a získame prvé objednávky pre svoje výrobky a služby. Takéto mamatrhy budem organizovať po celom Slovensku, v rôznych mestách a takisto aj v Českej republike. A chcem, aby si vedela, že s tebou rátam. Pripravila som túto webovú stránku, aby si jedným klikom mohla na takomto mamatrhu rezervovať svoje miesto. Už sa nemusíš báť, že ti ho niekto vyfúkne. Veľmi sa na teba teším. A chcem ti povedať, že ak ty si tá mamina, ktorá rada číta články a rozhovory v časopisoch s úspešnými ženami, ktoré rozbehli svoje podnikanie na materskej, priprav sa, lebo už o pár mesiacov môžeme čítať my o tebe.